Dobrý deň. Dnes by som vám rád porozprával niečo o hlive ústricovej, ktorá je vďaka výskumom slovenských a českých vedcov u nás veľmi populárna. Konzumácia hľivy ústricovej v prvom rade pôsobí veľmi pozitívne na náš imunitný systém a zvyšuje jeho aktivitu. Výskumy poukázali aj na priaznivé účinky hľivy ústricovej pri liečbe ekzémov, krčových žíl, nádorových ochorení. Hliva tiež veľmi dobre pozitívne vplyvá na náš krvný tlak, ochorenie srdca, cievnej sústavy a na znižovanie hladiny cholesterolu. Môžeme taktiež využiť aj ako zdroj prírodného antibiotika. Aké sú najčastejšie reakcie od našich spokojných zákazníkov? Najmilšie ma prekvapila pani, ktorá má vysoký cholesterol a chodí na pravidelné prehliadky. Doktor sa pýtal, či mala nejakú drastickú dietu, lebo cholesterol mala po dlhej dobe v norme. Táto pani je pedantka a užívala pravidelne podľa doporučenia hlivu ústricovú. Ďalší spokojní zákazníci sa zhodujú najčastejšie na tom, že nepodľahnú častým výrozám a prechladnutiam. Jeden otecko písal, že jeho malý synček mal nepekné výrastky a bradavice po tvári. Skúšal hocičo možné, dostal sa k hlive. Po viackrát opakovanom užívaní boli viditeľné na ústupe, kúra ešte stále prebieha. Pre viacej informácií si môžete stiahnuť knihu o liečivých hubách na stránke liečivehuby.sk. Taktiež sa môžete zapojiť do diskusie na facebookovej stránke Ako žiť zdravo, budeme radi. A kto si chce pozrieť viac videí, nájde ich na našom YouTube kanáli youtube.com/liečivehuby. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.